A čo? 13 musíš. Lebo keď nie prežiješ, neprežiješ. A keď neprežiješ? Neprežiješ. Keď neprežiješ, neprežiješ. No čo? No vidíš. A keby si aj prežil, tak neprežiješ. Priateľu, aj by som ti... Trošku si ma urazil. Urazil si ho z polky, ale iba z polky, tá druhá polka je v pohode. Ale jedno ti poviem. Strich. Ja. Vy. Ja. Ja. Keby som mal jednu možnosť, Ježkov by som aj celý strieľal. Teba! Príď do parlamentu a tých kokotov, čo mám sedia. Ujo, vy nadávate. Veľký kokotí. To pôjde do éteru. Rozumieš ma? Zavolajte do fanka, ja som Express. Ja som fan. Všetko prijebali kokotov. Ale na čo? A za čo? Za naše peniaze. Nerozumieš? Môžeš to do éteru. Aj dám kopať do pičky. Ale počo? 8 000 eur? Pokoru nech. 6-8 000 eur? Neviete, čo je euro. Čo viete, koľko dostaneš? Ujo, viete, čo je euro? Ja viem. No čo? Euro to je americká spoločnosť, čo nás okráda. Baďu, vieš, čo je to? No. Som tam dal. Ujo, zahrajte si jedného vejda, jeden trik mám dať, si ho zopakujete. Počúvaj ma, riaditeľ, to ti poviem, to hovoril rádio Adela Tajko. Adela Tajko? Riaditeľ, môžeš ma konkrétne menovať. Adela Tajko. Alebo Tajko, alebo Hajko. Tajpa. Tajpa. Hajko. Riaditeľ je 3 000 eur. A koľko berú tí špinaví psi komunistickí, čo tam sedia v tých parlamentoch a hovoria: áno, budeme prezidentom. A keď prišiel Gasparovič a tam mi zaplatil po ulici a pivo, OK. Antonio, neboj sa. Antonio, neboj sa. Antonio Banderas. Ja ste telenovely. A keď Ivan je dobrý človek. Keď sa dneska na ňo odvolám, hovorím: počúvaj ma. Ne, alebo sme nie. Nie sme. Ivan. Lebo ma, vieš ako, pazúry drží. Vieš, kto to bol? Pazúre. No. Gasparoviča, vieš, ktoré sú pazúre? Áno. Neviem. Tá Radičová. A ešte... Dajú Žutová. Do krytia. No, to sa už urobila. Tá už niekde na hnoji a skladá, hovorí. No. To tak striaga, no. Skoro ste ma opluli. To sa tak potápa. O, ukážte si, ako ste si odfúkli sopel. No ja nevidím. No ukážte. Máte na stole také biele, taký prašky, tam ste... Aj to je dobré. Ty, Benderovec. Vieš ako? On myslí, koľko tá steroidy. Počkajte na mňa. Čo máš, kurva? No dajte. Nehajkuj. Na brade vám ostalo. Nevadí. Sa na to ako geco. To ja oblížem, potom keď budem mať... No dobre, Benderovci. Majte sa. Ahojte. Počúvaj ma. Jo, geco. Ráno... Čo filmuješ? Čo dávaš? No môžeš to dať. Ale onemu Čajkovi a Adele môžeš dať. Čajkovi. Bol tu jeden Ujo a sťažoval sa roho, že si sprostý, ako ďaleko vidíte. Nedávajte reláciu a tak ďalej. Dajte, hráme české a slovenské hudby, ale hrajte len Dedomovu. Čo majú hrať? Dedomovu. Ujo, koľko je 41 231 delené 331 220? Čo? 1, 2. A odmocíš to. Odmocíš, 1, 2. To si ty a ja. A Ujo, ide nejaký Ujo, pomodlíte sa s ním?
Čo? A to je váš kamarát vojnový, 1, veterán. 1, 1, 2 z časovnice. Smiešná partia. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3. Páči. Dobrý. Pochválen. Dobrý. A čo vám ten ujo?